prevádzka, Oscar Mike Echo Sierra Alpha po nahodení pred hangárom a rolujem na vyčkávacie miesto dráhy 32. Čaute letkyne a letci, na tomto videjku sa preletíme spolu cez Hlohovec smerom na Kremnicu a hlavne si konečne vyskúšam leteckú angličtinu v praxi, lebo mám urobenú kvalifikáciu už asi 2 mesiace, tak už je treba. Ako vidíte, počasie je fajnové, ale neskôr sa ukáže, že nie všade je to tak. Bolo raz prevádzka Oscar Mike Echo Sierra Alpha, vstup na dráhu 32 a vzlet, po vzlete odlet na Hlohovec. Tak, máme urobené úkony a vstupujeme na dráhu 32 letiska v Bolerázi a môžeme vzlietať. Práve točíme druhú okruhovú zatáčku a za chvíľku uvidíme letisko v Bolerázi na pravej strane. Boleráz prevádzka Oscar Mike Echo Sierra Bravo, vstup na dráhu 32 vzlet. Bratislava Info, Oscar Mike Echo Sierra Alpha. Oscar Mike Echo Sierra Alpha, Bratislava Info. Oscar Mike Echo Sierra Alpha, dynamic VFR from Boleráz to Boleráz. Boleráz 2000 feet and will proceed to Hlohovec and Kremnica. Oscar Mike Echo Sierra Alpha, Roger, and regional correction Bratislava QNH 1023. 1023, Oscar Mike Echo Sierra Alpha. Tak, to čo ste práve počuli, bola moja vôbec prvá komunikácia v angličtine. Dúfam, že to nebolo tak hrozné a určite je čo vylepšovať. Už vidíme Hlohovec z riekou Váh a všimni si naľavo, ako sa to tam začína mračiť. No, tu sme severne od Veľkého kríža a všimni si tie mraky pred nami. Začína byť zjavné, že dnes do Kremnice nepoletíme, lebo lietať v mrakoch medzi kopcami sa mi fakt nechce. Takže za chvíľku to otočíme a poletíme naspäť cez Partizánske. No a keďže v Partizánskom je letisko, musíme sa preladiť na jeho miestnu frekvenciu,
a dať o sebe vedieť, aby ostatná prevádzka o nás vedela. Partizánska prevádzka Oscar Mike Echo Sierra Alpha, dynamik VFR z Bolerazu do Bolerazu a východný okraj ATZ a bude to prielet cez ATZ od východu na západ. A výška 3000 stôp. Tu už letíme naspäť smerom na Hlohovec, ale zbadal som po ceste ešte vodnú nádrž Tesáre, takže urobíme si tam jedno kolečko, aby sme si tam natočili nejaké zábery. No a následne sa budeme odhlasovať z Bratislava Info, opäť po anglicky, a prejdeme na miesto frekvenciu v Bolerázi. Bratislava Info, Oscar Mike Echo Sierra Alpha, changing to Boleraz traffic, bye bye. Oscar Mike Echo Sierra Alpha, Roger, goodbye. Prevádzka Oscar Mike Echo Sierra Alpha, dobrý deň. Alfa, dávaj. Východný okraj ATZ do 3 minútky, výška 2400 stôp a šiel by som rovno na finále. Kúka na dráhu 3-2, jemne zľava a momentálne bez prevádzky. A dve lietadla zahrievajú, jedno roluje na vyškovací výpad. Boleraz prevádzka Oscar Mike 220, rolujem na vyčkávaciu 3-2. Alfa, potom to hodí do Boleraz prevádzka Oscar Mike 350 z vyčkávacieho miesta dráhy 3-2, vstup na dráhu a vzlet. Tak, dúfam, že sa ti tento let páčil a ak sa chceš so mnou preletieť aj niekedy v budúcnosti na nejakom ďalšom videu, daj like a odber. Čau. Boleraz prevádzka Oscar Mike Echo Sierra Alpha, dráhu uvoľnil.